Má otvorený priestor na pravej strane. Vrácia loptu Almeidovi. Almeida už 16. do druhého sledu a kto iný ako Adam Brenkus. V 77. minúte šťastná ruka Ivana Galáda. Adam Brenkus ukazuje, že ako striedajúci žolík často pozeral zápasy Manchester United. Ole Gunnar Solskjær určite bol jeho vzorom aspoň minimálne na tieto predchádzajúce zápasy, pretože opäť z pozície striedajúceho hráča zúžitkoval parádnu prihrávku do druhého sledu, ktorú mu tam poslal Almeida. Dion vyhráva nad Tatranom Liptovský Mikuláš už 2-0.